To sa ti ako podarilo? Ako sa ti to podarilo? Neviem, tak možno vietor. Aký vietor, prosím ťa? Držíš to v ruke pol minúty a hneď sa ti to podarilo zavesiť na strom? Na ten najvyšší konár! Ale prosím ťa, nie je úplne najvyšší. No dobré, ale to ovládanie je zložité. Pozri sa. Pozri sa na ten návod. Schválne. Pozri sa, koľko to má funkcií. Povedal si mi, že to vieš ovládať. Že to máš natrénované. Čo? Povedal si mi to? Áno, povedal, ale to sa môže stať aj dobrému dronistovi. Nie, dobrý dronista to udrží vo vzduchu aspoň chvíľku. Ty si to hneď šláhol do konárov. Hneď, rozumieš? Pozri sa, aké to tu je zakliestené. Pozri, vidíš? Dobre, nekrič na mňa. No, kričí, pretože mi na tejto akcii fakt záleží. A ty si ohrozil. Vieš čo, nech sa páči. Keď to vieš lepšie, tak si to zober. Čo? Akože čo s tým mám teraz robiť? No tak si povedal, že som neschopný, tak môžeš ukázať, že na to máš. No? OK. Čo je? Tak vidíš, ani ty to nevieš.